Úsek diaľnice Oščadnica-Čadca-Bukov je súčasťou diaľničného ťahu diaľnice D3 Hričovské Podhradie, štátna hranica Slovenskej republiky a Poľska a zabezpečuje dopravné prepojenie južných oblastí Slovenska s Kysucami a následne Poľskou republikou. Diaľnica D3 v predmetnom úseku sa skladá z dvoch dielčích úsekov, a to z časti diaľničného úseku Kysucké Nové Mesto Oščadnica a úseku Oščadnica-Čadca-Bukov. Celková dĺžka diaľnice je 5104 metrov. Úvodný úsek diaľnice v dĺžke 1091 metrov bol vyňatý spoločne so strediskom správy a údržby a pravostranným odpočívadlom Oščadnica z predchádzajúceho úseku diaľnice Kysucké Nové Mesto Oščadnica a bude budovaný spoločne s úsekom stavby Oščadnica-Čadca-Bukov. Úsek začína dočasným napojením na cestu 1/11, ktoré je navrhnuté v trase budúcej diaľnice a po vybudovaní predchádzajúceho úseku bude odstránené. Dominantnými objektami na začiatku stavby sú veľké pravostranné odpočívadlo Oščadnica a stredisko správy a údržby Oščadnica. Súčasne s týmito objektami budú vybudované aj ostatné objekty v tomto úseku tak, aby zabezpečovali plnohodnotné využitie diaľnice. Výjazd z diaľnice je zriadený výlučne pre potreby pracovníkov strediska správy a údržby diaľnic. Veľké odpočívadlo Oščadnica je navrhnuté, aby spĺňalo požiadavky na moderné odpočívadlo 21. storočia. Na ploche viac ako 20 000 m2 budú umiestnené parkovacie plochy pre osobnú a nákladnú dopravu, oddychové zóny pre deti a aktívny oddych pre dospelých. Súčasťou odpočívadla bude tiež čerpacia stanica pohonných látok, medzi ktorými nebudú chýbať ani alternatívne palivá. Pre kvalitnú údržbu celej D3 bude vybudované nové, moderné stredisko správy a údržby diaľnic. Okrem pracovníkov Národnej diaľničnej spoločnosti tu bude mať zastúpenie aj diaľničná polícia. V areáli strediska sú navrhnuté administratívne objekty pre zamestnancov a návštevníkov, odstavné plochy pre parkovanie vozidiel a mechanizmov, ich údržbu, skladovacie priestory pre posypové materiály, náhradné diely, dopravné značky, odpady a ostatné objekty, ktoré sú potrebné pre prevádzku diaľnice. Začiatok úseku Oščadnica-Čadca-Bukov je situovaný predmostný objekt nad cestou 3/2013 Oščadnice. Existujúci úsek diaľnice od premostenia potoka Oščadnica až po intravilán Horelice prejde kompletnou rekonštrukciou spoločne s cestou 1/11. Bude tak zachovaná migračná trasa pre strednú a vysokú zver, ktorá je na základe komplexnej migračnej štúdie lokalizovaná v kilometri 33,700. Úprava smerového a výškového vedenia diaľnice a cesty 1/11 zabezpečí, aby sa pod sústavou mostných objektov vytvoril bezpečný prechod pre migrujúcu zver, ktoré sa tak dostanú až k rieke Kysuca bez nutnosti križovania komunikácie. Za Nemčákovským potokom diaľnica prechádza okrajom zastávanej oblasti Horelice. Kvôli eliminácii hluku z dopravy sú po oboch stranách navrhnuté protihlukové steny v celkovej dĺžke presahujúcej 5 km. Od kilometra 34,200 je z dôvodu optimalizácie záberov pravý jazdný pás diaľnice výškovo odsadený od existujúceho jazdného pásu. Aj napriek tejto úprave a snahe prispôsobiť trasu diaľnice tejto náročnej morfológii je pravá strana diaľnice stabilizovaná sústavou zárubných múrov s maximálnou výškou takmer 30 metrov. V členitom území je diaľnica až po západný portál tunela Horelica striedavo vedená na mostných objektoch ponad údolia a v hlbokých zárezoch. Tunel Horelice je dominantným prvkom celej stavby.
Po vybudovaní úseku diaľnice ho budú tvoriť dve samostatné tunelové rúry s dĺžkou 584, respektíve 568 metrov. Prevádzková ľavá tunelová rúra prejde kompletnou rekonštrukciou, a to vrátane technologického vybavenia. Rovnako prejde úpravou aj prevádzkovo-technologický objekt na východnom portáli. Na konci úseku sa diaľnica napojí na prevádzkový úsek diaľnice Čadca-Bukov-Svrčinovec. Úsek diaľnice D3 Oščadnica Čadca-Bukov je síce krátkym úsekom, no vzhľadom na konfiguráciu územia, príľahlú zástavbu a úzky koridor, ktorý je už v súčasnosti obsadený ostatnými dopravnými a prírodnými líniovými prvkami, ako sú cesta 1/11 a miestne komunikácie alebo rieky Kysuca a Oščadnica, náročným technickým dielom. Pri návrhu boli zohľadené viaceré požiadavky dotknutých strán štátnej správy a orgánov samosprávy v snahe vybudovať modernú dopravnú tepnu, ktorá zabezpečí plynulejšie, rýchlejšie a v neposlednom rade bezpečnejšie prepojenie dvoch kysuckých centier, Kysucké Nové Mesto a Čadca.